ich osudy sa preťali. Nikoho za ním nepúšťajte, len rodinu. Ja som matka jeho dcery, to je také rodina. A muž, ktorý im celý čas klamal. Som to neviedela. Všechno je to Markova chyba. Bojuje o život. Teď je snad dôležitý, aby to prežil. No tak má, co chtěl. Nemáš tam prsty, že ne? Kvôli vám sa naše životy rozpadli. Co když umře? Príliš veľa lásky. V sobotu o 20:40 na Jojke.